Trápi ťa zmena štruktúry trhu? Za 5 minút ti ukážem, ako rozpoznať zmenu štruktúry do longu alebo zmenu štruktúry do shortu. Tak nestrácajme čas, poďme na to. Ukážeme si to na 4-hodinovom grafe, úplne jednoducho. Čo potrebujem vlastne vedieť, tak je to, ako ten trh funguje. Potrebujem si vedieť nakresliť supporty a rezistencie. To je veľmi dôležitá vec. Tu sme napríklad, pozrieme si novozelandský dolár voči JPY. Tu sme mali veľmi pekný support, túto longovú M2, kde longová M2 je vlastne, ešte si to prejdeme, longová M2 znamená, že je to vlastne order block. Je to posledná negatívna sviečka pred pohybom hore. Shortová M2 je vlastne posledná pozitívna sviečka pred pohybom dole. My máme v GG Academy vlastne to indikátor, ktorý vám tieto zóny vykresluje. Takže keď sa pridáte do GG Academy, stačí do free, vieme vám tento indikátor dať úplne zadarmo a ak sa chceš naučiť M2 metódu úplne od základov, polopatia jednoducho, tak máme kurz, ktorý je k dispozícii všetkým VIP členom v rámci VIP členstva. Dobre, poďme na to a poďme si ukázať ako prvé, ako vyzerá zmena štruktúry do longu. Úplne základná technická analýza hovorí, že my potrebujeme vlastne nejaké vyššie high a vyššie low. Potrebujeme si nájsť nejaké swingové high, to máme tu máme swingovú likviditu, tu máme predošlé swingové high. My potrebujeme, aby ten graf uzavrel ideálne nad tým. Ideálne nad tým, ale ja som si túto metódu zmeny štruktúry do longu ešte vylepšil o M2 metódu a ja beriem tú zmenu štruktúry do longu až vtedy, keď zavrieme nad shortovou M2. Tá shortová M2 bola tu. Je táto zóna a my sme tu nad ňou zavreli. Čo je úplne ideálne je, keď oni na tej shortovej M2 vytvoria longovú M2, presne ako v tomto prípade. A to je pre mňa úplne top zóna, kde ja chcem vstupovať do longu a mám potvrdenú zmenu štruktúry. Vyzerá to nejako takto, tu by sme mali vstupovať do longu, stop loss by mali spod tú longovú M2, alebo môžeme ho dávať až pod túto likviditu. Za mňa ideálne, ja som vlastne higher error trader, chodím väčšie RK, takže pre mňa ideálny stop loss pod túto dvojku a targetujem najbližšiu netestovanú shortovú M2. To je v tomto prípade táto zóna tu hore. A čo je tu úplne že top, je to, že my kombinujeme na swingovom tradingu 4-hodinový a denný graf. Je úplne top, keď máme tu shortovú M2 z daily plus presne na tej istej zóne je aj 4-hodinová shortová M2 a to je pre nás obrovský magnet. A tu sme krásne dali úplne ideálnu tvrdú sviečku dole do zóny, do longovej dvojky, do predošlej shortovej. Otestovali sme si to a odtiaľ krásny long do najbližšej netestovanej shortovej M2. Toto je polopate zmena štruktúry do longu. Vyzerá to nejako takto. Tak máme tu close nad shortovou M2, retest longovej M2, návrat do longovej M2, na to čakáme a target je najbližšia netestovaná shortová M2, pretože táto už bola otestovaná v tomto pohybe. Oni ľúbia robiť to, že napríklad oni tu už do tej M2, do tejto skoro išli, ale tu sa otočili. Oni sa tu otočili, následne vráti sa naspäť a potom ten target došli. Keby už hneď tu testli tú dvojku, tak náš target by bol následne táto zóna. Toto by bola naša zóna target, ale tým, že táto je najbližšia netestovaná, také sú pravidlá, tak targetujeme túto M2, krásny trade 4:1. Veľmi krásny. No a poďme si teraz ukázať zmenu štruktúry do shortu. Ešte čo som chcel, keď si všimnete, tak ten indikátor tu píše, že BOSS, to znamená Break of Structure. Vždy, keď ten graf uzavrie napríklad nad shortovou M2, tak on vypíše na netestovanú longovú M2 Area of Interest, zóna záujmu, odkiaľ môžete vlastne brať longovú pozíciu a presne opačne to robí žltým na shortovú pozíciu. A poďme si to ukázať do shortu. Prvú zmenu štruktúry do shortu vidíme tu vlastne, že my sme tu mali
tú vlastne veľkú shortovú dvojku. My sme pod tým uzavreli a rovno sme vlastne uzavreli aj pod touto shortovou M2 a totálne sme vlastne porušili štruktúru. Porušili sme longovú štruktúru, porušili sme vlastne longový trend. Kde sme sa vrátili? No my sme sa vrátili do tej predošlej longovej M2, tá začína tu, a do novo vytvorenej shortovej M2. To je úplne ideálny scenár, že na tej predošlej longovej M2, ktorá nám potvrdila tú zmenu štruktúry do shortu, sa vytvorí shortová M2, ktorá je náš vstup do shortovej pozície a targetujeme najbližšiu netestovanú longovú M2, ktorá je v tomto prípade, tu dávame stop loss na zónu a v tomto prípade najbližšia netestovaná shortová M2 bola až táto tu dole. Je to aj obrovská likvidita pod týmto knotom, ale v tomto prípade môžeme targetovať až sem. Nemusíme, môžeme targetovať napríklad najbližšiu likviditu, ktorá je tu, alebo tu, napríklad na 2,8R, ale podľa pravidiel tejto metódy vlastne targetujeme najbližšiu netestovanú longovú M2, ktorá je vlastne až tu dole. Táto je neotestovaná, lebo tuto ju tesne nedali. Takže target by bol až sem a krásny trade 5R. Takže čo my potrebujeme? My potrebujeme zavrieť pod longovou M2 a na nej ideálny scenár vytvorenie shortovej M2 s gapom, krásny retest, smer dolu. Ak sa chceš túto metódu naučiť úplne dopodrobná, tak máme v GG Academy v rámci VIP členstva dostanete všetky kurzy. Klikaj na GG Academy web v popise a pridaj sa ku nám. Nech sa ti v tradingu darí, dúfam, že si sa niečo naučil. Budeme v takýchto edukačných videách pokračovať aj ďalej. Napíš do komentu, či si to pochopil. Ak niečo treba, dovysvetlíme. Majte sa pekne.